Aj keď sa to možno nezdá, medzi najväčšie položky vo výdavkoch krajov putujú na rekonštrukciu ciest. Napríklad v katastrálnom území Lubina kraj odovzdal rekonštruovaný úsek cesty druhej triedy. Čo je však dôležité, predstavitelia kraja otvorili aj stavenisko ďalšieho úseku od Nového Mesta nad Váhom cez Starú Turú až na Mijavo. A táto cesta je známa tým, že na veľa častiach práve tejto cesty sú rôzne prepady a práve od tej ťažkej dopravy, kamionovej dopravy a tento prvý úsek, táto prvá etapa tejto cesty, ktorá sa rekonštruuje, nie je toho výnimkou, pretože práve toto palčekové, ako sa táto časť hovorí, alebo miestni hovoria tejto časti, tak je poprepadaná táto cesta. Je to síce len úsek dlhý 1,25 km v hodnote cez 2 milióny eur z DPH, ale je to práve ten, dovolím si povedať, jeden z tých najhorších úsekov práve na tejto ceste, ktorá vedie a spája Nové Mesto cez Starú Turu s Mijavou. Sú tu ešte aj ďalšie úseky, ktoré sa budú postupne súťažiť ďalej v budúcnosti. A napríklad, keď ideme zo Starej Tury na Mijavu, hlavne pred Mijavou, sú tiež takéto rôzne prepady a tá vozovka nie je naozaj spevnená. Tak som veľmi rád, že práve v tejto časti Palčekove pristupujeme dnes k tomu, že môžeme túto veľmi zlú a dovolím si povedať nebezpečnú cestu, časť cesty 2/581 zrekonštruovať. Zmluva je podpísaná na 9 mesiacov, bude sa robiť v polovičnom profile a tak možno sa k tomu vyjadri aj ODIčko, čiže zástupca polície, pretože tí dávali vlastne schvaľovali projekt počas výstavby. Celých 9 mesiacov bude trvať prvá etapa rekonštrukcie samotného úseku. Ťažko možno časovo vymedziť rekonštrukcie regionálnych ciest eurofondov. Súvisí to najmä s objektívnymi príčinami, súvisiacimi napríklad s procesom verejného obstarávania. A preto nemožno presne povedať, kedy sa bude pokračovať v rekonštrukcii ďalšieho úseku až smerom na Mijavu. Tento rok Trenčiansky samosprávny kraj investuje rekordnú čiastku práve do tejto dopravnej infraštruktúry. Súťažia sa ešte mosty za nejaké 4 milióny eur, kde tá súťaž by mala skončiť niekedy v septembri z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja samozrejme. Ďalšie peniaze 6,6 milióna eur išlo z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja na rekonštrukcie 44 úsekov cez 2. a 3. triedy, no a plus tieto 4 cesty, ktoré sú v hodnote 11,3 milióna eur. Ako pripomenuli predstavitelia kraja, stav ciest a vyčleňovanie prostriedkov z rozpočtu do rekonštrukcie je každoročne prioritou poslancov i vedenia krajskej samosprávy. Miestne cesty, miestne komunikácie sú pre obce a pre mestá rovnako, ak nie dôležitejšie, tak veľmi ako pre štát sú diaľnice. Napriek tomu, že tento úsek je úsek len 1,2 km, je to veľmi dôležitý úsek a technologicky náročný. O bližších takých technologických detailov vám môže potom povedať môj kolega, ktorý to má, čo je pre nás zo strany zhotoviteľa najdôležitejšie. Aby sme to postavili v čase, aby sme to postavili v kvalite a čo je takisto pre našu spoločnosť veľmi dôležité, keďže sa to bude robiť v polovičnom profile, aby sa tu nestal žiadny pracovný úraz. Pretože sami vidíte, že tá cesta je veľmi frekventovaná, takže toto je veľmi dôležité pre spoločnosť a pre našich ľudí, aby naozaj tie práce boli vykonávané bezpečne a aby sa tu nestal žiadny pracovný úraz. A to takisto je veľmi dôležitá súčinnosť všetkých zložiek, ktoré tu budú. A čo všetko sa pri rekonštrukcii tohto úseku cesty bude robiť v najbližšom čase? Úsek, kde budeme realizovať mikropilotové steny. To znamená, teraz ideme vyterazovať vozovku, ideme ju vlastne odkopať a v priebehu nasledujúcich 2 mesiacov budeme realizovať zhruba 1680 metrov mikropilot do toho najväčšieho zosuvu, ktorý je na tom predmetnom úseku. Následne by sa mali rekonštruovať priepusty a pre tento rok spravíme takú technologickú prestávku počas zimy a budúci rok budeme pokračovať vlastne vo výmene konštrukcií celej vozovky. Budeme zosilňovať krajnice takou špeciálnou oceľovou geomrežou na úseku zhruba nejakých 330 metrov a akurát posledných 200 metrov na tomto úseku vlastne bude len výmena asfaltových vrstiev. Takže predpokladáme, že ten čas realizácií, ktorý bude trvať 9 mesiacov, vychádza to mimo toho zimného obdobia do nejakého augusta, respektíve septembra, zvládneme a možno keď budúci rok nám tie podmienky budú vyhovovať,
tak to odovzdáme do užívania možno aj skôr. Rekonštrukcia sa teda začala. Ešte si povedzme, ako to ovplyvní a obmedzí jazdu nákladných a osobných vozidiel. Bude čiastočne obmedzená premávka, to znamená, že v mieste oprav bude doprava prebiehať len v jednom jazdnom pruhu, riadenie premávky bude svetelnou signalizáciou aj s odpočtom vlastne toho červeného signálu, takže si myslím, že pre vodičov dobrá informácia, že budú aspoň mať prehľad teda o tom, akým spôsobom alebo v akom časovom rozsahu budú obmedzení. Budú to musieť samozrejme strpieť. Není to zase také obmedzenie, aby nejakým výrazným spôsobom sme zasiahli do tej dopravy. Je to prvá fáza, uvidíme teda, v akom časovom horizonte to bude ukončené. A čo sa týka ďalších obmedzení, ďalších etap oprav, to je ešte stále v štádiu rokovania. A uvažuje sa aj o úplnom vylúčení dopravy s obchádzkovými trasami, ale to ešte, hovorím, bude témou rokovaní.